Dobrý deň, posaďte sa. Tak, ideme sa zamyslieť. To nám dnes chýba. Ondrej, porušenie školského poriadku, paragraf, používanie mobilných telefónov, ktorého máme dnes? 16.10. No. 16.10 to je 26, plus 1 je 27. Keďže máme tento týždeň prvú hodinu, tak príde 6. 6 je... No, 6. Danka Kubíková. Spíme alebo čo? K tabuli, poďme. Čože zase ja? Akože zase však... Čulovanie pred týždňom. Aké tu máš známky? Mne sa páčia. Ale mne sa nepáčia. Ako chceš maturovať zo slovenčiny? Ja to nemám. No poď, zopakujeme si literatúru po druhej svetovej vojne. Určite vieš, kedy začala druhá svetová vojna. Druhá. Koľko ich bolo? 2. Si sa zamyslela. Dobre. Tak druhá sa začala v 39. 39. A skončila v 45. 1840? 1900 samozrejme. Samozrejme, dobré, teším sa. Ktorí autori spracovávali tematiku druhej svetovej vojny? Poguľovi. Múdro hovoríš, múdro. Začali si tu vojnu aj na vlastnej koži. Niektorí. No, asi áno. Tiež múdro hovoríš. Tak to už by stačilo, nie? No, podľa toho, na akú známku si myslíš, že si odpovedala? A stačila tvoja odpoveď? Takú trojku. Trojku. A za čo? Že vie ako druhú svetovú vojnu? Za odvahu. Za odvahu. Povedala, ty vieš ako som vôbec tu. Za odvahu. Ty ako do školy chodiť je povinnosť, odpovedať je povinnosť. Aká odvaha? Dobrá voľa. Dobrá voľa. Že si zachránila ďalších 26, čo sa neučí. To ešte by som pochvalu si vypýtala. Toto dvoječku, troječku. Ale dosť už. Sadaj, preberáme ďalej. Takže na dnešnej hodine budeme pokračovať. Ale prosím vás. Voľno? Áno, máte maturita a vy chcete voľno. Bez debaty, zošity, knihy. Ale to zobrali minulý rok. Danka, čo opakuješ? Ročník alebo čo minulý rok? I used
To čo bolo? Ideme pečatiť? Áno! Tak poďme na to. There are times when I don't know where I stand. Sometimes you make me feel like I'm a boy and not a man. There are times when you don't give me a smile. Takže moji milí, skôr ako teda si pripijeme, tak ja pripijam hlavne na vaše zdravie. V druhom rade na to, aby vám teda tá stužková dopadla podľa vašich predstav. A v treťom rade na to, že keď v máji budete odchádzať, verím, že v máji všetci, takže si budete odnášať to maturitné vysvedčenie. Takže na zdravie. Wherever you fall, if you need a hand to hold, I'll come running because you and I won't part till we die. You should know we see eye to eye, heart to heart. Find your halo guides me to wherever you fall.